Boha, šéfko! Ja nemám pedál! To bol chaos. Čaute. Čaute. Sme na Maline Brde a asi vám ukážeme, ako vyzerá Maroškov. Majky Spajky. No, ideme jazdiť s Majkym Spajkym, tak sme trošku z toho strese. Tiež sme vám chceli ukázať, ako vyzerá Maroškov modrý zamat. Držte nám palce. Majky Spajky. Majky Spajky. Netreba strach. Ideme? Hej. Zabav sa, Maroško. A už je prach. Makronko! Boha, šéfko! Tak to tak neposielaj, prosím! Si videl ten manuál? Čo? Dobre, tak stojíme. My musíme stáť. Poď, nie, za skokom. Čo ťa to napadlo? Šlapaj. Áno, ja nemám kde šlapať. Tu na. Stoj. Maroš. Ja neviem šlapať. Ale veď stoj. Spadla mu reťaz, len... A zase stojíme za skokom. Poď. Chaos. To bol chaos. Sorry za to. Maroško, a stojíme radšej niekde v klopenke. Dobre. Nie za skokom. Ja nemám pedál. Tam si vypujem s vami, normálne mi ušla noha z pedálu. Toto ty nerob, prosím. Krásne, Makronko. O, ja si trošku stlačil. Ja nevidím. Pohača. Som vás videl vypovať obidvoch, tak reku si skúsim tiež a normálne mi vyletela noha z pedálu. A kde? Na tých hlaviciach veľkých. Ale ste šli parádne, chalani. Fest. Ideme? Hej. Wow! Spajky. Wow! Opa. Som nejaký kameň chytil do rámu. Dúfam, že to bol kameň. A tady nezastavujem. Fú, všetko v pohode? Tak vidíme sa, chalani, dole. Počkáme sa, alebo že keby sa náhodou čosi pokazilo, tak ja vám napíšem, nech nečakáte. Funguje to odpruženie pod ním? A vieš čo, je to trošku komplikované, že je strašne lineárny ten Clash. Má to 145 vzadu zdvih. Veľmi dlho chytal sedánku. Teraz keď ide doraz, tak pomaly sa opre o rám to koleso. Má tam všetky tokeny a asi 20% sak. Na tých nerovnostiach mu to moc nerobí, ale tie hity mu to požere a aj tak chodí dorazy. A vidlica mu chodí? Vidlica pracuje celkom pekne. Idem ja? Hej. Hej, najba. A už mi zdrhol. To je také, že on je dosť zakrutý. No tak to funguje. No ako tento je v pohode. Ja ho radšej obidem. No jasné. No už sa daj do pedálov. Už sa daj do pedálov.
Kde chceš štartovať? A tam je ten veľký, čo som vravel. Ten je mega. A ku nemu tu ideš po takom úzkom a potom taký zhruba veľkosti asi taký jak toto a ten veľký. Ja, že je tam ešte predtým dropík. Hej. Predtým je taký. Aha. Tak čo, ideme skúsiť ten North Shore, či nie? A čo je North? Toto. To ja vôbec neviem chodiť. Ja skúsim. No, Boha. kokos, krásne. To ja sa vyšuním. Idem. To nedám. To nedám. Tak čo, ideme? Chceš ísť ten drop? Ktorý? Aj ten veľký? Ja chcem ísť veľký. A na tento malý nemám rýchlosť. To sa rozbehneš. Ako? No normálne sa postav na bajk a rozbehneš sa. Bohatý blázon! Bohatý! To bol mega! Ty si to. To som fakt... Veď som videl, že si skoro nechytil ten dopad. Ja som myslel, že Maroško pôjde malý a zastane a on sa normálne rozbehol aj do toho veľkého. A ja som ho skoro netrafil dopad, teraz ináč ty si frajer. Ideme? Hej. Ježiš. Kam zdrhol? To na každý trail, aby som mal inak nafúkaný predok. Čo je? Všetko v pohode? Hoho! Ďakujem, Makronko. Hej, to si skoro nechytil. No tak tu už to je ľahšie. Čo vám pere, chalani? Maroško, díky fest, že si mi ho... A tu ešte je pokračovanie? A chcete pokračovať, alebo ideme pozrieť Monster? Ja chcem pokračovať. Maroško, všetko v pohode? Dobre, on je trošku nervózny z teba, lebo som mu hneď povedal, že ty si dobrý jazdec. Pokračujeme byť Askena? Dobre. Bože, ja sa klepem. Počkaj, lebo to oni mi zdrhnú. Opa! A už mi zdrhli. Rozvrka. Nemusíme ísť rýchlo. Krása. Ideš jak drak. Díky fest. Pohodička. Maroško. Krásne vám to ide.